Volám sa Klára Holicová a nachádzame sa v obci Malachov. Medzi malebnými Krevnickými vrchmi a Zvolenskou kotlinou mám pre vás niečo zaujímavé. Priatelia, mám pre vás parádny podkrovný byt. A nie jeden, rovno dva. Konkrétne tento má 56 m2, kúri sa tu elektrickým podlahovým kúrením a je v stave holobyt. Pozostáva z predsiene, jednej izby, kúpeľne z WC a kuchyne spojenej s obývačkou, z ktorej sa vychádza na balkón. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.